stredu popoludní primátora Galanty obvinili z machinácie pri verejnom obstarávaní. Krajská prokuratúra v Trnave podala návrh na jeho vzatie do väzby. Peter Paška však návrh napadol. Jeho osud tak zostal vysieť v rukách sudkyne okresného súdu v Galante. Podľa najnovších informácií primátor Galanty Peter Paška napadol rozhodnutie o jeho vzati do väzby. O jeho námietke musí do 48 hodín, teda do piatku, rozhodnúť okresný súd v Galante. Ticho ale nezostalo ani na mestskom úrade. Vo štvrtok ráno odovzdali poslanci František Gavlíder a László Biro podpisy potrebné na zvolanie mimoriadného zastupiteľstva v Galante. Je tu 13 podpisov, ale povedal som, že o ten počet ani nejde, lebo niektorí poslanci vyjadrili ochotu zúčastniť sa mimoriadného zastupiteľstva, ale som ich nevedel zastihnúť. Sú tam nezávislí poslanci, poslanci politických strán, takže je tam zastúpenie všetkých poslancov. Rokovať sa bude nielen o kaštieli. Celkovo by sa malo rokovať o troch bodoch. Poslancov zaujíma príprava rozpočtu na rok 2015. Ďalej si plánujú posvietiť na personálnu situáciu, ktorá vznikla na mestskom úrade po podaných výpovediach viacerých pracovníkov. Samozrejme, hlavnou top témou bude situácia okolo neogotického kaštieľa. Vyšetrovanie samozrejme nebudeme komentovať, ale ten aktuálny stav je, si myslím, taký, že občania sú povinní a je potrebné ich informovať o tejto situácii. Kompetentní z mestského úradu by sa k tomuto mali vyjadriť a informovať nielen poslancov, ale aj verejnosť. Podľa zákona mimoriadne zastupiteľstvo by malo byť zvolané do 15 dní. K celej situácii by sa mal v najbližších hodinách vyjadriť aj viceprimátor mesta Žolt Takáč. Jeho reakciu vám samozrejme prinesieme v našom spravodajstve. Viktor Bokor, Televízia Kreja.